Zdravím vás opäť z kuchyne Lidla. Tentokrát si spolu pripravíme výborný bravčový steak s gorgonzolou a mandlami. Sledujte a vaŕte s nami. Pustme sa rovno do práce. Ja som dal variť vodu, ktorú ešte osolím a ktorej budeme blanžírovať karfiol. Rozoberieme karfiol. Môžete to robiť samozrejme malým nožikom, ale aj takto rukami. Chvíľu počkáme, kým sa naozaj voda nezačne variť a medzi tým nakrájame huby na menšie kúsky. Nakrájame aj hlivu. Teraz nakrájame cesnak na plátky. Rozhoreme panvicu, na ktorú nalejeme olivový olej. Na panvicu pridáme najskôr cesnak. Cesnak chvíľku orestujeme. Pridáme kúsok čerstvého rozmarínu. Môžeme takto celé vetvičky. A pripravené huby. Karfiol dáme blanžirovať. Huby ochutíme solou a černým korením. Pokiaľ treba, tak prilejeme olej. Huby na cesnaku a rozmarine restujeme do zlatista. Začneme s prípravou mäsa. Očistené bravčové kare nakrájame na hrubšie plátky. Posolíme, okoreníme. A mierne naklatáme. K orestovaným hubám pridáme oblanžirovaný karfiol priamo z vody. A spolu dobre premiešame. A rozhorejeme druhú panvicu. Pred dokončením pridáme kúsok masla. Necháme rozpustiť. Na druhú panvicu pridáme olej a počkáme, kým sa naozaj poriadne nerozohreje. Panvicu máme rozohriatú. Položíme mäso a opekáme do zlatohneda. Dobre sa pozrieť, či je mäso z jednej strany pekne upečené. Pokiaľ áno, obratíme a opekáme ďalej. Na vrch mäsa pridáme gorgonzolu. Tiež pridáme nasekané celé mandle. Pred koncom pridáme k mäsu maslo. Šťavu citrona a dáme do rúry pod grill na chvíľku zapiesť, kým sa gorgonzola nerozpustí. Tak karfiol s hubami bude čoskoro hotový. Na záver pridáme umytý mladý špenát. A mierne ešte dochutíme. Špenát už nemusíte restovať, pretože on sa sparí teplým karfiolom a hubami a zostane takýto pekný, nadýchaný.
Pozrieme sa na mäso. Mäso máme krásne zapečené, môžeme začať servírovať. No ako zvyčajne, najskôr na tanier naberáme prílohu. No a na vrch položíme pripravené mäso s gorgonzolou a mandlami. Je dobré využiť aj tento výpek a mäso preliať, poprípade aj zeleninu. Vyzerá to naozaj výborne. Dúfam, že aj vám sa páčil tento recept a radi si ho pripravíte aj vy doma. Prajem vám dobrú chuť. Tento vynikajúci recept, ako aj ďalšie, nájdete na našom YouTube kanáli. Prihláste sa na odber.